pri riešení každého problému je dôležité najprv identifikovať jeho príčiny. Bez tohto kroku je nemožné nájsť správne prostriedky na jeho vyriešenie. Márne bude napríklad človek zápasiť s následkami zaplavenia domu, ak najprv nenájde a neopraví prasknuté vodovodné potrubie. Podobne to platí aj v duchovnom živote. Preto od púštnych otcov často počujeme príkaz spoznaj seba samého. Bez poznania vlastného srdca nie sme schopní nastaviť správnu liečbu na jeho uzdravenie. Svätý Izák Sýrsky veľmi chváli tých, ktorí nasledujú túto radu. Hovorí, požehnaný je človek, ktorý pozná svoju slabosť, pretože toto poznanie sa pre neho stane základom, koreňom a začiatkom všetkého dobra. V niektorých prekladoch sa používa dokonca výraz blahoslavený v zmysle, ako ho použil náš spasiteľ v reči na hore. Aj keď je spoznávanie stavu duše často nepríjemným a zahambujúcim procesom, je to nevyhnutnosť k dosiahnutiu veľkej duchovnej radosti. Svätý Izák Sýrsky naznačuje ovocie poznania seba samého. Stane sa to pre človeka základom, koreňom a začiatkom všetkého dobra. Túto duchovnú zákonitosť aj podrobnejšie vysvetľuje. Človek, ktorý spozná a pomenuje svoju slabosť, celkom prirodzene sa začne chrániť každej formy nedbanlivosti, ktorá by toto poznanie zatemnila a viedla k zabudnutiu. Takto má neustále svoju slabosť pred očami svojej duše, podobne ako kamienok v topánke rýchlo prinúti človeka k jeho odstráneniu, tak aj vnímanie slabosti rýchlo vedie k duchovným úkonom, ktoré vykoreňujú konkrétnu vášeň zo srdca. Spoznanie seba samého takto vedie k rýchlemu pokroku v duchovnom živote.